Som mal včera s Johnnym, hej. Ideš na dovolenku do Egypta s rodinkou. OK, nevyzerá zlé. Poď. Vytínač, nebuď kár. Dobre, modrého dole nie teraz. Tak poď, modrý dole. Úplne pod dole, prosím, dole. Počkaj, to môže byť dobre, nie? To je cinkačka či? To bude cinkačka či? Chlapský velt? To je koľko? Pome, kurva. Ja, že to už musí dať, som zvýšil beda, už nie to ide. Pome, je to doma. Poď ešte jednej fisty trošku, vyfistí ma. Šlo by? Šlo mi trošku vyfistiť? Mne sa to páči. Poď.